Ich projekty pomáhajú na školách pri vyučovaní a niektoré dokonca využívajú aj firmy. Mladí elektrotechnici z celého Slovenska dokazujú v rámci pravidelnej súťaže už viac ako 20 ročia, že majú nielen dobré nápady, ale aj šikovné ruky. Lenže uviesť svoj nápad do života chcelo okrem šikovných rúk aj poriadnu dávku trpezlivosti. Spolu so štúdiom mi to trvalo takmer rok a pol. Táto výrobná linka vznikala 1800 hodín a všetko na nej si študenti vyrobili svoj pomocne. Všetci pri svojich projektoch bojovali s tým, keď sa niečo nedarí. Keď pri oprave jednej časti sa pokazili dve ďalšie. Hlavná cena Siemens Young Generation Award 2024. Túto cenu príde odovzdať inžinier Vladimír Slezák, CEO spoločnosti Siemens na Slovensku. Výborné, takže simulácia technologického procesu, Daniel Závarský, Matúš Hodek, pedagóg, konzultant Florian Daňko, Stredná priemyselná škola elektrotechnická Hálova v Bratislave. Aj keď víťazný projekt nemal takúto podobu, platí o ňom to, čo o viacerých, ktoré boli dnes prezentované, že má využitie aj v praxi. Praxovali sme vo firme a tam nám dali podnet na to, že by sme mohli urobiť vlastne program simulácie ich strojov, ktoré oni vyrábajú. My ich aj lákame k tomu, aby hľadali vo svojom okolí firmy, ktoré potrebujú ich riešenia. A technické univerzity si zasa aj takto hľadajú svojich budúcich študentov. Pravda, my sa snažíme pôsobiť na viacerých poliach súčasne, aby sme zatraktívnili inžinierské štúdium. Prakticky za ostatných 10 rokov sme stratili takmer 8 000 študentov. Počas 21 rokov trvajúcej celoslovenskej súťaži mladých elektrotechnikov vzniklo 675 projektov a každý rok sú lepšie a lepšie. Keď to porovná s niektorými našimi študentmi, tak oni už teraz by mohli robiť záverečné práce priamo u nás na univerzite. Takže naozaj klobúk dole. Marika Dulajová, televízia Joj.